Príjemný dobrý deň. Opäť vás zdravíme v relácii s vami a pre vás, v ktorej sme dnes pripravili pestrý obsah. Pozrieme sa na pazovské polia, zabežíme si s pazovskými maratoncami, pomodlíme sa s pazovským cirkevným zborom, pripomenieme si zabudnutých predkov, kukneme aj do Lugu a prinášame aj jednu tému zo zdravotníctva. Ešte raz vítajte. Pazovskí poľnohospodári oznámili účasť na nadchádzajúcich voľbách, aby pôsobením v lokálnom parlamente vplývali na riešenie agrárnych problémov. Ešte jeden poľnohospodársky rok začali poľnohospodári s početnými problémami. Najväčší problém väčšiny poľnohospodárov v Srbsku je fakt, že oni takmer nevynahradia trovy, ktoré mali vo výrobe, takže stále majú stratu a prinútení sú zadlžovať sa. Najprv to boli zmenšené plochy, ktoré sa budú subvencovať, podporovať zo 100 na 20 hektárov. Potom sme mali vyhlásený zákon o poľnohospodárskej pôde aj dokonca znamená subvencie, ktoré išli z 12 000 na 4 000 po hektáre. Vzhľadom na to, že sami najlepšie vedia, čo im treba, rozhodli sa tak aj konať. Sme pred obecného združenia poľnohospodárov na výročnom zhromaždení vyšli s jednou ideou, znamená jedine možno účinkovať v budúcich voľbách. Znamená, aby sme mali možno predstaviteľov poľnohospodárov, znamená lokálnom parlamente, keďže vieme, že na lokále najviac problémov si sami môžeme riešiť, lebo myslím si, že predsa z pokrajinského sekretariátu a z republického ministerstva nemajú na dostatok ani ľudí, ani času, aby nám, ako to hovoríme, v našom dvore riešovali niektoré problémy. Ideja je taká, aby sme na týchto voľbách sa zapojili do volieb, že by sme dali našich ľudí, čo sa týka poľnohospodárstva našej obci, práve ako čo Janko povedal, veľa toho môžeme sami vyriešiť, problémy je veľa problémov je, peniaze sú z budžetu, každý rok sa napíše asi 50-60 miliónov dinárov budžet pre poľnohospodárov, pre fakticky unapredenie poľoprírody, čo by sa povedalo, medzi tie peniaze nejdu práve do poľoprírody a tie peniaze by veľa pomohli tu na lokále, zvlášť našim nám alebo našim malým poľnohospodárom. Problémy sú veľké, každá jar všetko drahšie a drahšie sú faktické repromateriály, palivo vidíme, že veľmi drahé, že najdrahšie v regióne, štát viac nepomáha nás, zadvihol ruky od nás, jednoducho musíme sami zorganizovať a zobrať to do svojich rúk. Poľnohospodári považujú, že je potrebné zmeniť zákony o poľnohospodárstve, o poľnohospodárskom pozemku, o subvenciách, že sa musí regulovať monopol vykupovateľov olejníc v Srbsku. Momentálne je aktuálna aj obnova registrácie poľnohospodárskych gazdovstiev, v čom pomoc poľnohospodárom ponúka Kancelária Staropazovského združenia. Kancelária pracuje každý pracovný deň od pondelku do piatku, od 8 ráno do 12 hodine, s tým, že správa pre trezor pracuje do 13, znamená, preto sme dali aj taký pracovný čas, aby si možno ešte niekto mohol stihnúť, ak nie je miestneho spoločenstva, Stará Pazová, kde z okolitých z miestnych spoločenstiev, aby do tej 13. mohol tú potrebnú dokumentáciu pridať. Kým je z jednej strany finančná situácia príliš zlá, na poliach to momentálne dobre vyzerá a aktuálne je prihnojovanie pšenice. Celkom dobre toto zvláda pšenica, aj keď nebolo toľko snehu, aj keď trochu počasie bolo tak atypické pre zimu, verím, že toto bude dobrý rok, čo sa týka pšenici. Čo sa týka škodcov? Pa tento rok baš sa toľko nepočuli sme, alebo sme nevideli, že sa toľko zjavili. Tento rok asi nebolo tak veľa, alebo aspoň sa ja to nevidel. Pšenica vyzerá pekne, ale tento obraz určite nie. Telo mŕtvej kozy niekto hodil rovno na poli. Dešava se, kao što ste rekli, ne baš tako često, ali imamo slučajeva bacanja uginulih životinja i pored toga što imamo pri čistoći zoohigijenu, koja znači odnosi uginule životinje, znači dođe kući kod vas i odnese uginulu životinju i ništa se ne naplaćuje. I pored toga imamo neke neodgovorne građane koji opet bacaju po poljima i po putevima. Razom keď sa prípad ohlási, zoohigijena rýchlo koná. Tak to bolo aj v tomto prípade. Oni su u roku od sat vremena došli i pokupili su to. Neko je bacio, sad vidjet ćemo, doći ćemo i do vlasnika koji je bio vlasnik te koze, pa ćemo vidjeti koje sankcije idu za to.
Hádzanie mŕtvych zvierat do riek, vedľa ciest, na poliach či iných miestach je trestné a majitelia zvierat sú povinní oznámiť zahynulé zviera zoohygiene. V jednom slučaju vy ste naišli, pa ste javili. Desilo by se, možda bi neko javio, a pošto je ovo moj teren, sigurno bi ja to primetio, jer ja sam u obilasku pre vas, možda bio 2 sata, toga nije bilo. Znači, to je u tom razmaku od 2 sata se desilo. A niko ne razmišlja o tome da sav taj, kako ona truli, to ide u zemlju. Tu se seje kuruz, žito, to opet dolazi do nas. Tela uhynutých zvierat na cestách, chodníkoch a na verejných priestranstvách predstavujú nebezpečenstvo nákazy pre zvieratá i obyvateľov. Preto v prípade, že niekde nájdete mŕtve zviera, volajte na číslo 063 452 898 a oznámte miesto nálezu zoohygiene. Zber sa robí bezplatne. Slovenské divadlo VHV Scéna v Starej Pazove predviedlo ešte jednu úspešnú premiéru v sezóne 2015-2016. Po chorodrame Ad Infinitum nasledovala jedna z najznámejších a najobľúbenejších komédií všetkých čias. Maratonci bežia čestné kolo, kultové dielo veľkého spisovateľa Dušana Kovačeviča. Všetkých vás má moje srdce rovnako rado, a ako príroda radí a Boh prikazuje, musí si osobitne všimnúť svojho syna Maximiliana a ušľachtilého vnuka Aksentia. Hambi sa, poď! Hambi sa! Máš 100 rokov, ale klameš a kradneš. Ten bol vždy dareba, preto ma od neho nič tak ani neprekvapilo. Ale od teba, otec! O, to ide! Ale to ide! Otec, ja som iba žartoval, ale tento tu berie vážne. Chcem zrachnúť všetko! Tak už stačilo. Keď sa spomenie názov komédie Maratónci bežia čestné kolo, javia sa početné asociácie a do pamäte sa nám vracajú obrazy, herci a citáty z jedného najhľadenejšieho filmu na týchto priestoroch. Maratónci bežia čestné kolo boli hraní ako muzikál v Belehrade, ako opera v Rakúsku a Taliansku, ako opereta v Nemecku a znovu sú inscenovaní aj na scéne Slovenského divadla VHV v Starej Pazove. Hoci bežia aj roky, popularita maratóncov neklesá. My sme sa na veľký spôsob usilovali trošku vyhnúť od toho filmu. A vlastne aj sám text je trošku iný od samého filmu, ale aj my sme sa ešte usilovali, aby to jednoducho sme mali svoju rozprávku, čo myslím, že sa nám podarilo. Ale hovorím, sám text je naozaj nadčasový, môže sa hrať hoci kde aj hoci kedy. Videli ste aj sami, že aj same tie kostýmy sú trošku univerzálne, vlastne také, že prikazujú tú jednu rodinu, ktorá je taká, aká je už v nejakom našom prostredí, ale hovorím, môže byť hoci kde. Takže dobrý je text, ale všetky Dušanové texty sú v princípe viazané za takéto situačné komédie, vlastne na také, majú dobrú rozprávku v každom prípade a môžu sa vždy dobre zahrať. Režisér Alexander Bako s výborným hereckým súborom obnovil toto predstavenie po vyše 10 ročí, keď sa na scénu vrátili aj známi herci Štefan Kiš ako Pantélie a Zlatko Fábry ako Aksentie Topálovič. Isto som hral Pantéliu, len zmena, myslím, nie je veľká, poniaž moja je. To je zato, že na veľkej scéne, na malej scéne bolo inakšie, no ale dopadlo sa publiky, aj tedy sa dopadlo a dopadlo sebe dneska. To sa videlo. Tam od 2007 roku, keď som s Benkom, keď to hrali, to naslíkalo iným, a tedy som textuálne, myslím, nehral vôbec. Myslím, to je za mňa veľká pauza. Myslím, čo povedali Nebo i Forgáč, deti, viete, čo ste urobili? Vrátili sme do života. 4-5 rokov, ako počalo toto pohybové divadlo. My sme už troška v rokách, tak sme sa nechceli chytať aj do toho. Hoci nás volal Benka aj Štefana. Štefan aj hral v jednom predstavení, medzi tým ja som bol zaujatý, tak som nemohol. A myslím, že ani nemám aspiráciu na pohybové divadlo, tak viacej zbožňujem klasiku, tak som
dočkal, kým sa znova ukáže príležitosť hrať v klasickej drame alebo predstavení, tak to by bolo skrz toho najviacej. A v maratóncoch ste bežali predtým, však? Áno, maratóncoch som hral aj na malej scéne. Tu som hral tiež túto úlohu, rolu Accentia. Teraz sa mi zdá, že som troška lepšie odihral, viacej som vložil do toho. Aj to taká je väčšia scéna. Medzi tým, tam na tej malej scéne, myslím, že to bolo presvedčivejšie. Predsa je to blížej všetko, viac sa môže ukázať ako tu toká na väčšej scéne. To by bolo, čo sa týka hre. Medzi tým text mi bol problém, už som ho bol zabudol, tak som sa obával, ako mi pôjde teraz, či ho zdolám. Medzi tým rýchlo sa mi počalo vraciať všetko. Postavu Milutína tentoraz stvárňuje Zdenko Košík, Lakyho Janko Šarkézy, Mírka Vladimír Vereš, Maximiliána Milan Dudič, Dženku hrá Igor Piskla, Bila Pitona Miroslav Ruman. Maratónci po dlhoročnej prestávke vrátili na javisko aj Vlastu Šarkéziovú v úlohe Ole, kým v nich Stanislava Baková debutovala ako Kristína. Príbeh napísaný začiatkom 70. rokov minulého storočia s aktuálnou témou aj dnes predstavený je cez san dieťaťa, čiu postavu stvárňuje Valentína Hudecová. Ako, ja som bol vždy v tej mienke, že ako po tom filme je ťažko spraviť niečo podobné, vieš, niečo čo, lebo keď diváci prídu hľadiť toto predstavenie, tak čakajú, že to bude niečo na tej úrovni ako ten film, tak a film je spravený majstrálne, aj tí herci, aj všetky tie postavy, proste je to je jeden z najlepších filmov v domácej produkcii, takže proste ťažko bolo niečo napodobniť, ale dalo sa iba hrať na nejaký iný spôsob, aj to bola jediná cesta. Aj vtedy, aj teraz, ja myslím, že sme to hrali trochu inak. Samozrejme, že tento text, tak ako aj my, čo starneme, tak aj ten text berieme na jeden iný spôsob vzhľadom na skúsenosti, ktoré naberáme, tak proste vždy, keď sa vrátite na nejaké miesto, tak máte príležitosť to pozrieť z nejakého iného uhla, lebo vlastne vy ste iní, viete, tak to je o tom. Predloha či repliky vieme naspameť, vždy vyvoláva nadšené ovácie a výbuchy smiechu. Bolo tak aj na premiére v preplnenom hľadisku a prvá repríza predstavenia bude koncom marca, keď si ho pozrie aj selektor obec tých prehliadok divadelného umenia. Kultúrne centrum Kysáč usporiadalo výstavu umeleckých fotografií zabudnutých slovenských predkov. Autormi výstavy sú diplomovaný režisér a významný umelec docent Miroslav Benka zo Starej Pazovy a Miroslav Brna, kolekcionár z Kysáča. Nový riaditeľ, nové plány. Tak je tomu aj v kultúrnom centre v Kysáči. Nový riaditeľ Pavel Surový si predsavzal, že v tomto roku realizujú početné nové projekty. Jedným z nich je aj táto výstava. Projekt je v rámci kultúrneho centra. Týmto projektom chceme odštartovať nový rok. Je to projekt, na ktorom som si dal veľmi záležať, lebo v rámci dnes prezentujeme aj nové logo kultúrneho centra. Prezentujeme novú tvár kultúrneho centra a je to toto jeden počiatok toho festivalu tradičného slovenského kroja, ktorý má byť v septembri. Chceme ukázať, že meníme veci, že kultúru chceme pozdvihnúť na jeden vyšší úroveň. Aj táto výstava má byť tým prvým takým krokom v kultúrnom centre. Dnes spúšťame aj internetovú stránku Kultúrne centrum Kysáč a spúšťame aj YouTube kanál, na ktorom budeme isto dávať všetky veci. Takže sme veľmi poctení, že ste prišli a že kľudne si vychutnáte aj vy túto výstavu zabudnutých slovenských predkov. Miroslav Benka, známy staropazovský režisér, spolu s kamarátmi stvárnili fotografie inšpirované étom, mýtmi a legendami Vojvodiny. Tieto fotografie nastali 2010-2011 roku, nastali vo Vojvodine na rôznych lokáciách, preto sme to dlho času sme skúmali, hľadali, kde by sme čo mohli urobiť. A motív bol, aby sme zachovali to, čo sa mi zdá, že zatiaľ máme v skriniach u našich mamičiek, a bolo mi ľúto, aby sme to nevideli, aby široké naše obecenstvo, naši ľudia nevideli, že čo máme, aké máme bohatstvo. Musím povedať ešte takto, že som veľmi, veľmi dôkladne skúmal všetko, čo som mohol nájsť, aj v tých skrinkách, aj u tých mamičiek.
čas, priestor, napríklad takto. Sme odchádzali deň, dva dni, tri dni predtým na lokácie, pozerali, odkiaľ slnko svieči, kde presne umiestnime akú kompozíciu. Jeden kritik, keď sme vystavovali vo Varšave, v kultúrnom stredisku, povedal, že toto sú také zvláštne režírované fotografie. Myslím, že áno, ja som podľa svojho povolania režisér a proste túžil som, aby sme na nejaký spôsob, ako by som povedal, vytvorili živé kompozície a predstavili nášmu ľudu. Samozrejme, nie len iba nášmu ľudu, táto výstava ináč veľmi cestovala po svete. O živote dolnozemského Slováka počas Márie Terézie vo vtedajšom Rakúsko-Uhorsku sa návštevníci mohli dozvedieť zo zberateľskej kolekcie Miroslava Brnu. Čiže ten Slovák v austrovskom štáte bol ten, ktorý je pre mňa najväčší robotník. Znamená, ja ich nebudem rozdeľovať, ale ak hľadím ja cez všetky tie obrázky, ktorých mám od príliky do 5000 kusov kolekcií, kde mám 20 kusov napríklad známeho maliara Lehockého zo svojej privátnej zbierky. To je zbierka, ktorá sa vytvárala 40 rokov. Čiže znamená, chcem povedať tým, že mňa zaujíma ten Slovák z toho počasia, tak takto celá výstava je dala akcent na toho austro-uherského, by som povedal, z toho doba slovenského národu. Prečo to? Skrz to, pretože jednoducho tedy ľudia napríklad, čo by som chcel ľuďom povedať, tedy ľudia chodili do roboty, do poľa, o štvrtej prišiel holiar, oholil ho, potom von sa dal do svojich hábov a tak ďalej. Znamená, ľudia sa tedy chceli. Slováci sa chceli. Znamená, celá dedina sa chcela. Mladí sú nám prioritou a zapojili sme už Svetlanu Gašku, mladú študujúcu režisérku, zapojili sme Milinku Chrťanovú Heverovú, ktorá robí bábkové divadlo, zapojili sme fotografa nášho kysáckého Branislava Kokavca, ktorý účinkuje v tomto projekte a ešte tiež aj za Zlatú branu zapojíme nových ľudí. Čiže cieľom nám je dať takú sviežu krv a ukázať, že mladí, ktorí sú plní ideách, môžu tvoriť a dvere kultúrneho centra Kysaču im otvorené. V rámci otvorenia výstavy organizátori predstavili aj novú tvár kultúrneho centra a nového festivalu tradičných krojov, Kysáčanku Svetlanu Súrovú. 28. februára 2015 si ženy v Lugu založili svoj spolok. Avšak aktívne boli aj prv, než ho oficiálne založili. Prvý rok úspešnej práce oslávili spolu s predstaviteľkami až 14 ženských spolkov. Prvé narodeniny spolku lužských žien usilovné včielky prítomnosťou poctilo 14 slovenských ženských spolkov z celej Vojvodiny. Hostiteľky pripravili krátky program, peknú výstavu a slávnostnú večeru. Sme veľmi rád, že telko spolko, že chceli prísť k nám, skoro všetky, ktoré sme povolali, veľmi rada prišli k nám. No aj máme veľkú skúsenosť, keď sme videli, ako oni to robia, a chceme počuť aj, ako oni, ktorí spolky už aj 10 rokov jestvujú, tak počujeme, aké sa ich skúsenosti, aby sme aj my telko a ešte aj viac rokov mali takvo pôsobenia. Svojou ročnou činnosťou môžu byť spokojné. Podarilo sa im spolupráci s kultúrno-umeleckým spolkom Mladosť zorganizovať večierok Spievanky spievanky, zimu s knihou, zúčastniť sa na Zlatej bráne, Tancuj tancuj, slovenských národných slávnostiach a výstavách Suseku, Čereviči, Banoštore, Rakovci a Beočínskom sídlisku Brazília. Mala som obavy, myslela som si, obávala som sa, či ženy budú mať vôľu, času, predsa je to na dobrovoľnej báze, neviem, či budú ochotné sa venovať tej práce. Medzi tým hovorím, naozaj môžem vyjadriť svoju spokojnosť. Aj tu môžete vidieť a počas celého vlanejšieho roka mali sme aktivity. Kontinuujte. Teraz sme sa dožili tú jednoročnú, prvé narodeniny. Tak veselo, pekne, usmievavo, robotno. Vyšívame, robíme, keráčo. Čo myslíme? Oslavujeme svoje prvé narodeniny, pripravovali sme takú zábavu, výstavu ručných prác, robili sme všelijaké dekorácie veľkonočné a 8. martovské.
a také šeliaké rôzne isto. Spolupracovali sme aj so spolkami z našej obci, to sú srbské spolky, a taktiež sme aj so spolkami zo slovenských dedín, s Petrovcom, s Hložanami, no tak spolupracovali sme všeobecne so všetkými tu vo Vojvodine. Všetci sme tvrdo očakávali, kedy už v Lugu vznikne spolok žien, pretože boli sme tak už poviazaní s veľmi veľa spolkami, čiže tvoríme tzv. Asociáciu slovenských spolkov žien. No a práve do toho celkového kamienka nám tam ešte chýba Lug. Takže si myslíme, že Lužanky sa teraz zapoja a že budú rady chodiť aj do Petrovca, aj na všetky takéto naše stretnutia, podujatia a podobne. Keď ide o spolok žien z Lugu, veľmi sa teším, že sa stalo to, že predsa raz ako nikdy, lebo ja som sa pokúšala ešte pred 10 rokmi, keď sme založili Asociáciu slovenských spolkov žien, kontaktovať každoročne so ženami z Lugu a opýtovať sa teda na situáciu, akú tu majú. Viem, že bolo dosť ťažko posledné roky, nemali sa kde schádzať a tak ďalej, to oni najlepšie budú vedieť povedať, ale dnes máme takú radosť, že sa tu schádzame už po ich ročnej činnosti, takže naozaj s radosťou sme s Kysáčasom prišli. To, čo ma prekvapilo, čo som dnes tiež počula, že je tu 25-30, vyše 30 členiek, prevažne mladších žien, čo je zriedkavé vidieť aj v iných slovenských prostrediach, niekto tak poviem, s väčším počtom slovenského obyvateľstva. Takže Lužanky sa nie, že dlho sa pripravovali, ale teraz to naozaj robia, tak sa mi zdá, že z duše, že majú z toho nejaký pôžitok a že organizujú teda tie aktivity, podujatie, bol to v Lani to jedno krásne podujatie, teraz toto je už ďalšie podujatie, aj výročnica samozrejme, a ja verím, že ich to neopustí a že budú aj ďalej robiť a nejaké projekty písať, lebo z toho je predsa najviac peniažkov a samým tým budú aj aktivity, keď budú projekty. Pekne pochodili aj na konkurze pokrajinského sekretariátu pre rodovú rovnosť, kde získali 50 000 dinárov, ktoré využili na kúpu tanierov. My sme dostali 50 000 za tie financie sme kúpili aj riad do spolku za 100 osobov, taniery sme kúpili a tak aj za túto večeru no, sme využili tie prostriedky. Popri tých bežných plánov, ktoré sme mali v Lani, plánujeme taktiež ten veľký to podujatie v Lipovom chládku a Medovom sládku spoluprácou s kultúrno-meleckým spolkom Mladosť, aby sme čak spravili to podujatie. Taktiež máme na pláne spraviť etnoizbu, či sa nám to podarí teraz v lete, na jeseň, no to máme tak na pláne. Máme na pláne aj také výlety po Báčky a Banáte, tak naše ženy vidia aj druhé. Zvlášť tie Banáte, dediny, nemáme tak príležitosť stať, tak aby videli na tých výletách. Plánujú nadviazať tesnejšiu spoluprácu so ženskými spolkami, organizovať a brať účasť na rôznych podujatiach, ale aj uchádzať sa na ďalších konkurzoch. Veľa času pred počítačom a televízorom vplýva negatívne na zrak, na čo trpí čoraz viac ľudí. A dnes, keď sa šetrí na všetkom až aj na zdraví, na miesto odchodu k lekárovi často sa sami liečime, ale sú aj prípady, že sa nevyhnutné pomôcky kupujú na trhoch, tak aj dioptrické okuliare. Technológia sa každým dňom zdokonaluje a morfológia oka sa nemenila tisíce rokov. Ľudské oko nie je prispôsobené, aby sa dlho pozeralo do obrazovky počítača. Človek trepče 15, 16, 18 puta u toku jednog minuta. U toku rada za kompjuterom broj trepče se smanjuje zato što svi mladi ljudi znaju sve napamet, saturuju i permanentno se gleda u monitor šta se radi. Manji broj trepče dovodi do isušivanja prednjeg segmenta oka. Javlja se sindrom suvog oka, iako su to mlade osobe i nemaju taj problem suvoće oka, to se znači dešava jednostavno zbog takvog rada. Manji broj trepteja dovodi do tog problema. Ak pri práci na počítači trávime aktívne 7 hodín denne, nevyhnutné je každých 45 minút spraviť si polhodinovú prestávku podľa možnosti vonku a obrazovka musí byť od oka vzdialená,
najmenej 50 až 70 cm. Podľa údajov Americkej optometrickej asociácie 70 až 75% ľudí, ktorí robia na počítači, majú problémy so zrakom. Odborníci tvrdia, že sa problémy čoraz častejšie javia aj u deťoch, lebo mnoho času trávia pred počítačmi. Keď sme my s računárom, náš orgán vida permanentno uključuje ciliarni mišić koji je jako bitan u procesu akomodacije, znači u procesu prilagođavanja na vid na daljinu i na blizinu. Znači dolazi do jedne kontrakcije u jednom izvesnom periodu posle dužeg rada dolazi do stezanja, do grča mišića. Prosto on više ne može da se opušta jer na taj način svojim radom on opušta zonu lecini koje zatežu i, ili opuštaju sočivo i znači na taj način se popravlja vidna funkcija. Znači kada dođe do grča onda više nemamo nikakve mogućnosti da popravljamo vid. Tada se javlja glavobolja. Vrlo često naši pacijenti u tim situacijama ulaze u fazu miopije, znači kratkovidosti. To je prolazna kratkovidost, ali ako ona dugo traje, onda je tu proces rada prosto nemogućen. Simptomi mu mogu biti rôzne. Javlja se vrlo često glavobolja, koja se manifestuje bolom u predelu slepočnice, čelovnom delu i u potiličnom delu glave i nečesto desi se i vrtoglavica koja se nekada manifestuje sinkopama, kratkotrajnim gubicima svesti, posebno kada neko dugo radi za kompjuterom i kada ne pravi pauze i kada nema dobro osvjetljenje radnog mesta ili kada taj monitor stalno titra, ima nepravilan odblisak. Sve to jako daje velike reperkusije na organ vida. Okuljare s nespravnou dioptriou sú taktiež škodlivé a môžu vyvolať ešte väčšie problémy, preto si okuliare netreba vypožičiavať, alebo aby sme usporili kúpovať ich na trhoch alebo v čínskych predajniach. Ako neko nosí pogrešné naočare, veľa často imamo pojavu razvrkosti. To se dešava. Javljaju se glavobolje i ljudi ti koji imaju pogrešnu dioptriju ne uporno nose dioptriju. Desi se da nose dioptriju pogrešno i ne znaju. Ljudi su skloni da pitaju komšiju, da odu na pijacu, da kupe levo-desno. Svaki put kada se određuje dioptrija i kada se menjaju stakla na istim naočarima, uvijek se prekontroliše dioptrija. Mislim da nije potrebno kupovati naočare na pijace, na pijacama pozemljivati ili na neki drugi način. Neophodno je uraditi preglede, to je po meni danas najjeftinije. Uraditi pravi pregled, da li ćete danas kupiti ili dobiti preko socijalnog, sve se to može, ali danas nema ništa za badava. Uglavnom je jako bitan pregled kod stručnjaka, kod oftalmologa u našoj branži. Aj pri výbere slnečných okuliarov treba dbať, lebo oni nie sú iba módnym detailom. Imamo stakla koje imaju sve moguće rezolucije i primjenjene i zaštite sa hard multi-antirefleksima i sve ono što je jako potrebno. Međutim, imate čistu običnu plastiku koja se može kupiti i na pijaci. Ne znam sve gde, ne bih o tome ja mnogo pričala. To vam je čista plastika koja još zamagljuje i zamućuje vid. Znači, oštećuje vidnu funkciju. Zrak je najdôležitejším zmyslom. Vidna funkcija je nešto što je najvažnije za uspeh svakog deteta, svakog čoveka. Mi ništa ne možemo na pamet, ni videti, ni proceniti, ni oceniti, ni voziti. Nosiť okuliare nije je hamba. Dnes ich mnohí nosia práve iba ako ozdobu, lebo sú v ponuke rôznorodé rámy, sklá a farby. A prvé okuliare podobajúce sa dnešným zjavili sa v 16. storočí. Prvé slnečné okuliare v roku 1752 a súčasné až v roku 1929. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmelina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Vo vysielaní S vami a pre vás, s nami a s vami je aj lekáreň Alfa Farm, ktorá najrýchlejšieho z vás dnes aj odmení. Lekáreň Alfa Farm nájdete vo Svetosavskej 7 v Starej Pazove a tam samé výhody.
Vo štvrtok a v dňoch víkendu na všetky lieky majú 12% zľavu. K tomu si lieky môžete zdvihnúť aj na lekársky predpis a všetky prizmine prístroje môžete si kúpiť na šeky. Liekáreň Alpha Farm má aj veľký výber výbavy pre bábetka, prístroje na meranie hladiny cukru v krvi, inhalátore, prístroje na meranie krvného tlaku. Práve jeden prístroj na meranie krvného tlaku dostane sa niekomu z vás, totiž tomu najrýchlejšiemu, ktorý vytočí 064-855-0553. Teda vytočte 064-855-0553 a tento prístroj je váš. Apoteka Alpha Farm. Veliki izbor baby opreme, baby kozmetike, aparati za šećer, pritisak, inhalatori, podizanje lekova na recept i mnogobrojna prateća oprema. Apoteka Alpha Farm vam nudi sve lekove snižene 12% četvrtkom i vikendom. Dođite i uverite se zašto smo najpovoljniji. Apoteka Alpha Farm, Svetosavska 7, Stara Pazova. Pokračujeme v relácii aj s bábkovým seriálom Govoriteli mrňal, mimozemšťan sa učí po slovensky. Pozeráme dnes 9. časť. Dobro, zar ti nisi došao na našu planetu da učiš jezik? Jesam. Pa šta ćemo onda ovde? Kako vi ovde kažete, ubijamo dve tuve jednim udarcem. Dve tuve? Jesi li siguran? Jeste. Učim jezik, a istovremeno se upoznajem sa vašom kulturom. A ne to, nego jesi li siguran za tuve? Dobro, možda su i dve zuve. Ali udarac je jedan. Tuve i zuve. Daj mi tog robota za prevođenje. Evo. A šta će ti? Hajde, sad reci ponovo. Učim jezik, a istovremeno. Ma ne to, nego ono za jedan udarac. Ubijamo dve tuve jednim udarcem. Jednim uđerom dve muhi. A to, dve muve. Kaže se dve muve, a ne dve tuve. E pa ja se ne snalazim najbolje sa tim bubama. Mi ih na našoj planeti ne držimo. Dobro, dobro, a ako si već hteo da se upoznaš sa našom kulturom, što mi to nisi rekao pa da te odvedem da vidiš nešto pravo? A ovo? A ovo nisu prave slike, a? Slike jesu, ali onaj koji ih je slikao nije. Hajde, molim te, objasni mi šta će tu ljubičasta. A ne znam. Fijalova. Izvini, da li sam ja možda rekao crvena? Červena. Izvinim, pogrešno sam te razumeo. Da znaš, skroz si u pravu. A bio bih da sam spominjao nešto žuto. Žlta. Šta si ti, daltonist? Šta je daltonist? Jo. Osoba koja ne vidi boje. E, to ćeš malo da izviniš. Ja vidim boje. U školi sam video boje najbolje od sve dece. O, je li tako? Tako je. Sjajno. Pokaži mi onda sliku na kojoj je najviše roze boje. Ružova. Vidiš da ne znaš. Na toj slici koju ti pokazuješ imaš zelenu, mrku i plavu. Zelena, hnjeda, modra. Jesi li ti sigura? Zelena, mrka, plava. Zelena, hnjeda, modra. Znam, znam. Verovatno nešto drugo, ali o bojama pojma nemaš. Sada te pitam da prepoznaš crnu i belu. Čierna, a bijela. Znam i to, znam. Pokaži onda kad znaš. Nisam te pitao da li znaš da pobegneš, nego da li znaš crnu i belu. Čierna, a bijela.
Ajde sad me pitaj. A šta ti je to na glavi? Samo ti pitaj. Dobro. Hajde mi kaži, na kojoj slici imamo najviše žute? Slika u obliku trougla. Trojuholnik. Crvena. Okrugla slika. Okrugli. Čikica sa crvenim kaputom. Dobro, pogodio si. Narandžasta. Oranžova. Prva, levo. Ajde, priznaj. Kako to da malo pre nisi mogao da pogodiš ni jednu boju? Farba. Ti čuti, a ti odgovaraj. Znaš, stvar je u tome što mi na našoj planeti ne vidimo boje na isti način kao što ih vidite vi. Zašto? Zato što imamo drugačije oči, a drugačije oči zato što imamo drugačiju zvezdu, a drugačiju atmosferu i drugačije talasne dužine, duž naše dužine. Dobro, dobro, ne moraš odmah da se praviš važan. Imamo i mi ovde na zemlji svašta nešto drugačije. Zbog toga imam i ove naočare koje mi omogućavaju da vidim boje na način koji ih vi vidite. Super, e, a šta bi bilo kada bih ja stavio te naočare? Ne znam. Video bi boje kako ih ja vidim. Oš ti? Hoću, hoću, daj. Neverovatno. Vidiš, sada te slike vidiš onako kako sam ih ja video. Kako ti se čini? Sada kada bih ja tebe pitao da mi pokažeš, na primjer, glavu... Ti bi... Mani, toga smo se već igrali. Pusti me da gledam. Wow. Pazi kako ideš! Ajoj! Đurice, pazi! Ništa! Ma ne! Ništa, malo sam se sapleo! Pa ne idi levo! Ej, pa idi pravo, pa ne možeš nazad! Pa dođeš nazad! Pa ne idi, pa idi pravo, vidi ga! Pa ne možeš da vidiš očima! Pa, pa ti sa... Ja... Ja. Ništa ti ne brini, vidim ja ko soku. A? Ti vidiš... pa ti vidiš jedno, a misliš... A misliš da vidiš drugo, ali ne vidiš. Đuro, Đuro, to nije slika, nego prozor. Čekaj, pašćeš! Jaoj! Đuro, jesi dobro. Crna. Čierna. Bela. Bijela. Ljubičasta. Fijalova. Žuta. Žulta. Crvena. Červena. Zelena. Zelena. Ružičasta. Ružova. Mrka. Gnjeda. Plava. Modra. Narandžasta. Oranžova. Poznavać, modlić sa a pomáhać. Také je heslo ekumenického svetového dňa modličieb, ktorý sa slávi každý rok v 1. marcový piatok a organizujú ho kresťanské ženy vždy z inej krajiny pre všetkých kresťanov, mužov, ženy, deti a mládež. Tento raz ho pripravili ženy z Kuby s témou dieťaťa a konal sa v piatok o 18. hodine v celom svete. Tak aj v Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Tisíce žien mnohých krajín a všetkých kresťanských denominácií na celom svete sa v 1. marcový piatok spoločne skláňajú pri modlitbách za spoločným cieľom. Toto podujatie sa začalo pred takými istými rokmi, keď v Severnej Amerike sa prvýkrát tak ženy združili a modlili sa vlastne za misionárov. A tiež boli priekopničkami ženských misionáriek, ktoré boli povolané zvestovať radostnú správu evanjelium v krajinách, kde ešte táto správa nebola počutá. No a potom časom sa to rozriaslo na celosvetové hnutie a prvý program tohto modlitebného dňa prichystala jedna Koreánka
a od tých čias asi 30. rokov minulého storočia každoročne sa program chystá ženami z určitej krajiny. Tak tohto roku máme napríklad Kúbu, tam sú ženy, ktoré prichystali program a my ho čítame tu a v každej krajine v jazyku tej krajiny alebo vôbec v jazykoch, ktoré sa používajú v určitých si krajinách. Modlitba nie je len záležitosťou zbožnej výchovy, ale potrebou každého človeka. Modlitba je dýchaním kresťanského života. Bez modlitby by sme neboli duchovne živí, lebo modlitba je vlastne rozhovor s Pánom Bohom. A on túži po spoločenstve s nami a my ešte viacej, verím, túžime aj po spoločenstve s našim Stvoriteľom. On k nám hovorí cez Božie slovo, cez rôzne životné skúsenosti a my k nemu hovoríme cez modlitby. Či už nejaké prečítané, alebo aj naše osobné, ako keď sa rozprávame aj jedni s druhými. Pán Boh chce takú úprimnú komunikáciu. No a keď sa tie modlitby zjednotia, keď mnohí a mnohé ženy najmä sa modlia po celej tvári zeme za tie isté veci, tak veríme, že Pán Boh ešte mocnejšie koná, lebo mu dovoľujeme vlastne priestor na tejto našej hriešnej zemi, aby konal dobro, aby menil ľudské životy. S modlitbou vždy musí byť spojená aj určitá činnosť, práca. Nestačí len modliť sa, ale aj pracovať, ako hovorí to porekadlo. Takže každý rok je vyhlásená aj zbierka na týchto dňoch a s tými financiami, ktoré sa zozbierajú, sa podporujú či už núdzni, alebo sa zakladajú školy a najmä je to zamerané na službu ženám alebo pre ženy a tiež aj pre deti. Svetový modlitebný deň spája kresťanov. Jeden deň, jednotná téma, aby sme všetci spolu boli na modlitbe. To, že ženy, oni chystajú program, ale ženy z rôznych cirkví, tak teda aj tu je dôraz na tú jednotu. Sama tá modlitba nás na viditeľný spôsob, by som povedal, povezuje tu na jednom mieste, ale neviditeľný spôsob nás povezuje s Pánom Bohom. A to nie len tak tu, ale kdekoľvek po celej tvári zeme sme sa stretli. A verím, že to dáva dôraz, že sú mnohé rozdiely, ale že predsa máme to jedno, ktoré nás spája. Že iba jedna cirkev, jeden Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus. Tradičné ekumenické podujatie Svetový modlitebný deň zaznamenali aj veriaci Slovenskej evangelickej AV cirkvi v Starej Pazove. Oslavujeme Svetový deň modlitieb. Oslavujeme ho touto bohoslužbou, ktorá nás spája predovšetkým s Kubou a jej obyvateľmi, ženami, mužmi, deťmi i mládežou. Slávime našu bohoslužbu v mene Boha Otca, ktorý nás pozýva do svojho kráľovstva spravodlivosti a pokoja. V mene Ježiša Krista, ktorý nám svojim narodením daroval nový život. A v mene Svätého Ducha, svätej múdrosti, ktorá dáva život našim snom a nádeji. Volám sa Joana, prinášam slovo Božie. Mnohé kresťanské ženy mojej generácie si udržali vieru v Boha a schádzali sa k bohoslužbám. Aj dnes, keď nás za to prenasledovali, slovo Božie sme odovzdávali našim vnúčatám. Vďaka nám sa dozvedeli, že Boh ich miluje a začali v Neho veriť. Nechávali sme naše kostoly a modlitebne otvorené, aj keď na bohoslužby prichádzala iba hrstka veriacich. Boli sme živými kameňmi. Niesli sme posolstvo nádeje. Preto sme ženy, ktoré zažili odpor a bolesť. S radosťou sme však videli, že pravda sa čoraz väčšie presadzuje a náš ľud radosne prijíma slovo Božie. Chvála buď Bohu. Volám sa Jamilka. Som žena, ktorá má mnoho zamestnaní. Prácu vo svojom povolaní, v cirkvi a v rodine. Prinášam plody zeme, pretože ženy mojej generácie musia využívať umenie improvizácie, aby mohli každý deň navariť pre svoje deti. Tradičné kubánske jedlo je aciako. Je to polievka pripravená z rozličných druhov zeleniny. Z juky, sladkých zemiakov, čekvice, koreňa alangy, zelených banánov a kukurice. Chutí veľmi dobre, lebo každý druh zeleniny má vlastnú arómu a spolu vytvárajú celkom novú chuť. A taký je aj náš život. Každá z nás je iná,
Sú medzi nami lekárky, architektky, učiteľky, inžinierky, hudobníčky, farárky, kaderníčky, farmárky i podnikateľky. A mohli by sme pokračovať. To, čo nás spája, je tvorivosť, s ktorou pripravujeme jedlá pre naše rodiny a bojujeme o naše prežitie. My všetky svojou múdrosťou a obdarovaním prispievame k tomu, aby naša spoločnosť bola lepšou. Dodávame každodennému životu príchuť. Buď chvála Bohu. Volám sa Ľudmila. Už od detských rokov som počúvala biblické príbehy, ktoré mi rozprávala pápka Joana. Chodievala som s ňou do kostola na rozličné programy a cez prázdniny do letnej biblickej školy, ktorú organizovali pre deti. Podľa jej príkladu sa angažujem v mojej mládežníckej skupinke. Patrím k tým mladým ženám, ktoré túžia, aby ich generácia svojim svetlom žiarila tme, ktorej žijeme. Môžeme študovať zadarmo, získať univerzitné vzdelanie a vďaka tomu podporovať svoje rodiny a komunity. Ale napriek dosiahnutému vzdelaniu nezarábam dosť, aby som uspokojila všetky svoje potreby a potreby svojej rodiny. Dlhé roky znášame dôsledky ekonomickej krízy a naše príjmy nestačia. Moja generácia veľmi trpí emigráciou. Mnohí z mojich priateľov žijú v zahraničí. Každý odchod zvyšuje vo mne pocit osamotenosti a frustrácie. Verím však, že moja generácia môže svojim svetlom niesť posolstvo lepšej budúcnosti pre našu krajinu, aj keď to teraz nevidíme. Naše deti majú právo tešiť sa z tejto úžasnej krajiny, ktorú nám Boh daroval. Chvála buď Bohu. Som Olivia. Pochádzam z východnej časti Kuby a prinášam radosť a rýchlosť. Rada chodívam do kostola a svojim priateľkám rozprávam o Bohu. Žijem s mamou. Otec je lekár a pracuje vo Venezuele. Som na neho hrdá, ale chýba mi. Aj keď moja mama nechodí do kostola so mnou, vždy jej porozprávam, čo nás tam učia. Som Anna Paulová. Pochádzam zo strednej časti Kuby a prinášam lásku, ktorú symbolizuje táto cukrová trstina. Na Kube sa všetci chlapci a dievčatá hrávajú spolu v škole aj vo svojej štvrti. Chodíme do školy a cítime sa milovaní, aj keď nás niekedy dospelí nepočúvajú. Nikto z nás, deti, nemusí pracovať, aby sa uživil. Čo to nesieš? Trstinu. Cukrovú trstinu, ktoré sme počuli. Som Mária Karla, pochádzam zo západnej Kuby a rada chodím do kostola, lebo sa tu cítim šťastná a môžem spievať s ostatnými deťmi. Teraz sa navzájom pozdravte, tak ako to rozbijávame na Kube. Boskom na lice a objačím podaním ruky a slovami Buenas noches. Thank you.
gde i nam, šepti pokolenja, vidišuju tvoje nevo. Radosnje veli ime tvoju pritomnost, a spjevame spolu s rozdami, palmami, rijekami, a všetkim stvorenim. Panje Ježišu, si mudri učitelj, zdroj večnih hodnot, z toho čerpame lásku. Za zvuku hudobnih nastrojov velebíme tvoju prítomnosť v našom svete. Svetý Duch, sveta múdrosť, zjavila si sa deťom a si dnes prítomná v našich snoch a nádejoch. Velebíme tvoju prítomnosť v našom svete a prinášame ti sny starších, vízie mladých a múdrosť detí. Boh nášho života teší sa do života ako dieťa a s radosťou ho skrášľuješ. Vieš každý deň zmeniť na zázrak a každý okamih na dôvod k oslave. Velebíme tvoje požehnané meno a ohlasujeme tvoje kráľovstvo v Ježišovom mene. Amen. Stará Pazova sa teda v piatok pripojila k mestám zo 180 krajín sveta modliacich sa za deti z Kuby. My sa dnes s vami rozlúčime dvomi citátmi o deťoch. Deti sa rodia dokonca, i keď nie je čo jesť, znie africké príslovie. Lebo, ako povedal John Ruskin, anglický maliar a kunsthistorik, aký strašný by bol svet, keby sa ústavične nerodili deti prinášajúce so sebou nevinnosť a možnosť rozličnej dokonalosti. Tešíme sa aj o týždeň na vás a veríme, že sa rovnako aj vy tešíte na nás. Dovidenia v nedeľu.